Všetkých vás tu vítame na našom prvom dieli podcastu Ladia Studio. Moje meno je Laura Krchňáková. Ja som Diana Meľušová. A ja som Anika Holcman. Ahojte. Tak, a dneska sme sa prišli rozprávať spoločne na takú tému, ktorá sa týka množstva podnikateľov. My s Diankou sa prevažne v našej práci venujeme osobným značkám. Väčšinou teda sú to ženy, ktoré tvoria niečo, čo ich baví, podnikajú a je to veľmi úzko spojené s ich životom. A ja osobne tam vidím také dve roviny, že najprv sme všetci riešili, že chceme robiť to, čo nás baví. A cítime, že máme nejaké to naše poslanie a máme niečo, čo máme naozaj radi a nechceme byť len niekde zamestnaní a robiť niečo, čo nás veľmi nenaplňa. A tak úplne vnímam pred pár rokmi, že to bola taká veľká vlna, že poďme robiť to, čo nás baví. A teda už robíme to, čo nás baví a postupne väčšinou, keď začneme už budovať tú svoju značku, tak zistíme, že sa nás niekde dotkne tá téma financií. Buď tam je v nejakej podobe tlaku, že tlačíme sa do nejakého výkonu, máme pocit, že nejaký výkon musíme urobiť, aby sme mali ten príjem, alebo máme nejaký strach z nedostatku, alebo máme problém nastaviť ceny a celkovo s cenotvorbou máme problém. Každého sa to trošku v inom spektre dotkne a práve na túto tému by sme sa s vami dneska radi pobavili. A prizvali sme si sem dneska Aniku, presne preto, že častokrát tieto naše strachy vyplývajú z rôznych našich vnútorných postav a práve tomuto vnútornému svetu sa Aniko vo svojej práci venuje. Aniko, ja by som ťa teda tak prizvala k slovu, aby si nám ty sama povedala viac, čomu sa teda venuješ, čo znamenajú tieto nejaké vnútorné postavy alebo teda tento náš vnútorný svet. No, ďakujem krásne. Tak, ja som tu hlavne preto, lebo som aj prešla takú tú cestu s vami budovania svojej značky. A v istom bode sme zistili, že tak ako to vidíme aj na okolí, ako si ty hovorila, že v istom bode už je to fajn, že už robíme to, čo chceme, ale vlastne niečo ešte chýba. Že všimla som si, že v tom podnikaní za každým krokom ako keby prerastieme seba, že stávame sa viac a viac sebou. A vlastne to je tá oblasť, kde ja pôsobím a pracujem, či už s maminami alebo podnikateľkami. V tom priestore, keď máme pocit, že to, čo bolo a akým sme boli, už nefunguje z nejakého dôvodu, už takto nevieme pokračovať ďalej, či už materstvo, hej, že si povieme, že sú tu nejaké vzorce, sú tu nejaké sú tu nejaké reakcie moje, ale to už takto nechcem robiť. A ja už som niekto iný, ale ešte to neviem úplne uchopiť. A tam je vlastne tá moja práca. A takisto aj pri podnikaní, keď prechádzame tými krokmi, hej, že najskôr len, že chceme robiť to, čo nás baví, potom ideme ďalej a hovoríme si, že dobre, akože už to robím, ale ako keby cítim, že chcem byť viac viditeľná, ale nejde mi to. Sú tam nejaké ťažkosti, hej? Alebo jednoducho potrebujem viac financií, aby som mohla zafinancovať to moje podnikanie. Nech je to akýkoľvek krok, kde cítime, že tu potrebujem viac seba, viac niečoho, čo síce v sebe už mám, ale neviem používať, že som zaseknutá, zablokovaná, že nemám tie nové zdroje, aby som sa mohla stať tým, kým chcem, tak toto je oblasť, kde ja pracujem. A to cítim ako veľké prepojenie práve s vami, lebo ja som prešla tým brandingom u vás a to bolo niečo nádherné, lebo práve aj keď ja viem riešiť moje vnútorné procesy, viem riešiť moje bloky cez moju prácu, hej, viem sa pozrieť na reakcie, viem sa pozrieť na projekcie, viem sa pozrieť na všetky tie neduchy, ako keby v duši, že prečo ma zastavuje, čo sa tam deje, aké bloky mám, aké presvedčenia, ale vlastne vďaka vám som práve zistila, že wow, že vy ste mi dali toto všetko ako keby do hmoty. Hej? A toto by som vlastne rada možno s vami rozoberala, že čo sa vlastne deje, alebo že
že môžeme sa dostať práve k tomu, čo si ty hovorila, Lauri, čo ty vidíš možno v tvojom okolí a môžeme sa pozrieť aj na tie možno prekážky v duši, že aké sú tam postavičky, ale hlavne teda za mňa ide o to, že sú tam nejaké bloky, sú tam nejaké ťažkosti, ktoré zažívame skoro každá jedna, ktorá podniká a vlastne, že ako si vieme byť nápomocné na tejto ceste. My sme sa vlastne ešte pred týmto rozhovorom tak rozprávali v rámci nášho spoločného brainstormingu, že sme si ukazovali ako keby takú jednu líniu, že niekto možno viac sa potrebuje pozrieť na ten svoj vnútorný svet, lebo naozaj tam má možno nejakého toho svojho vnútorného sabotéra alebo nejakú časť seba, ktorá sa cíti byť nenaplnená a potom sa to nejako pretaví v tom podnikaní. Niekto práve, že možno má viac uprataný ten svoj vnútorný svet a naozaj potrebuje reálne v hmote niečo urobiť, aby sa to pohlo. A o tomto sa aj ďalej budeme rozprávať, ale mňa by ešte zaujímalo, Aniko, že veľmi krásne si popísala to pole, kde pôsobíš, ale mohla by si nám povedať viac aj o tom, akou technikou pracuješ, alebo čo je to, ako s tými ľuďmi teda ďalej v tomto prostredí niečo robíš. Tak hlavné tie moje nástroje sú counseling a human design a osobnostná analýza. A vlastne robím to spôsobom, že keď príde žena hlavne s nejakým problémom, ale ja to nazývam, že téma, lebo je to nejaká téma, ktorú riešime, tak je to vlastne vždy to miesto, na ktoré sa vieme pozrieť. Lebo tá myseľ, akoby, keby vedela vyriešiť ten problém, tak už by vyriešila. A vlastne tá moja práca, to moje pole, alebo teda tie nástroje sú vlastne o tom, že my sa dostaneme do priestoru, kde už to nie je o mysli, ale kde začneme uvidieť vlastne tú dynamiku. A toto sa deje v counselingu. Že my uvidíme, že kto sa o čo snaží, kto sabotuje. Hej, že vlastne zrazu uvidíme tie vnútorné postavy. A toto je ten nástroj, ako ja fungujem, deje sa to cez telo a vlastne veľmi rýchlo, veľmi vedome sa vieme dostať do podvedomia. To je jeden z nástrojov. A vlastne ďalší nástroj, tým, že najviac žien v poslednom období, teda posledné roky, chodí práve s tým, že chcem vedieť to svoje poslanie, chcem vedieť, v čom som dobrá, alebo aké mám dary, aby som na to mohla stavať, aby som už bola sebavedomá, aby som už mohla konečne robiť to, čo ma baví, tak vlastne tam prichádza do obrazu práve aj ten human design, alebo numerológia, čomu som sa venovala na začiatku. Takže všetky tieto nástroje, keď dám dokopy, tak vlastne vieme veľmi krásne zistiť, že čo daná žena potrebuje, aby mohol byť ďalšou verziou, aby mohol ten problém akoby vyriešiť. Ale to sa nedieje na úrovni mysle, ale práve v tom tele a na to sú tie nástroje veľmi, veľmi dobré. Ja by som možno doplnila len k týmto vnútorným postavám, že ty si práve prvá osoba, ktorá toto pomenovala ako vnútorné postavy, teda v mojom okolí, ešte som sa s týmto nestretla. A ja som mala toto pomenované ako nejaké tie programy a vzorce, na základe ktorých konám v nejakých situáciách. Že vypovedanie som si to predstavovala ako nervové spojenie, ktoré proste vzniklo v nejakej situácii, v ktorej ja som sa v živote ocitla a je tam vyšlapaná tá cestička a ja keď sa presne dostanem do určitej situácii, tak si idem po tejto známej cestičke. A bolo veľmi zaujímavé sa na to pozrieť ako na postavy, lebo tým, že sme sa na to začali pozerať v tom rozhovore s tebou ako na postavy, tak dával oveľa väčší zmysel to, čo si vravila, že tie postavy majú určité svoje potreby. Lebo kým to bol iba nejaký program alebo cestička v tom mojom vnímaní, tak som to vnímala ako niečo, čo treba proste prepísať, urobiť novú cestičku a táto proste bude zničená, zlikvidovaná a ideme podľa novej cestičky, ktorú si vytvoríme takú, ako chceme, aby bola. A práve keď si začala o tom hovoriť ako o tých postavách, som pochopila, že že ale toto nie je len niečo, čo potrebujem zlikvidovať a dať preč, ale ono to má určitú svoju hodnotu, lebo niekde mi to slúžilo, niekde to vzniklo pre nejaký účel, aby som ja vlastne prežila tie situácie, ktoré sa mi diali. A keď sme začali tie vnútorné postavy rozberať, tak som vlastne videla, že že oni naozaj majú určité svoje potreby. A na to, aby ma nesabotovali tie postavy, keďže to tak naozaj nepôjde zo dňa na deň, že no ty sa vypni, lebo teba tu už nechcem. Ale ono to tam niekde vo mne žilo, lebo na základe toho konám. Tak
akoby keď my nevieme o tých vnútorných postavách a nedbáme na tie ich potreby, tak nás to niekde aj tak môže sabotovať. Hej, že ono bol veľmi pekný príklad, že ja som toto opisovala svojej priateľke, ktorá je maminka s malým dieťatkom, má teda dve staršie detičky, má aj jedno také malé bábätko a uvažovala o tom, že veľmi rada by sa už niečomu začala aj venovať, lebo teda to po nejakých tých 6-7 rokoch na materskej už aj máš chuť niečo aj robiť iné ako upratovanie a starostlivosť o deti. A vravela, že ale ona sa cíti byť taká vinná, že by teraz od tých detí mala odísť. Ale na druhej strane sa cíti byť už taká zrútená a vyčerpaná, že teda je stále s tými deťmi a má pocit, že nemá vôbec čas pre seba, že je úplne unavená. A potom je tam ešte aj nejaká časť nej, ktorá by vlastne rada tvorila, rada by už žila to niečo v sebe, čo cíti, že v nej je. Rada by možno znova fotila, maľovala a venovala sa niečomu úplne inému. A povedala, že ona sa vlastne cíti, že je ako keby vadná. Že či je to v poriadku, že toto vlastne cíti. A tam bolo krásne vidno tie postavy. A keď som jej o tomto začala hovoriť, tak jej to dalo obrovský aha moment, že nie je ona na chybe a nie je zlá a rozhádzaná a neuprataná, ale naozaj sú tam tie rôzne časti nej, ktoré vlastne majú tie nejaké svoje potreby, lebo je tam tá matka, ktorá chce dať všetko tým deťom a chce byť aj s tými staršími deťmi, lebo má pocit, že ich zanedbáva, keď je tam to bábätko. Je tam tá časť nej, čo sa chce realizovať, chce byť už ona sama žena. Je tam tá časť nej, čo si chce oddychnúť a je tam celý ten zástup osôb, ktoré by sme vedeli menovať. A vlastne tým, že sa na to začala pozrieť ako na tie postavy, tak dokázala povedať, že OK, ja vás tu vidím, všetky vás vidím a záleží mi na tom, ako sa cítite. A rozumiem tomu, že mám tieto rôzne potreby, ale teraz potrebujem oddychnúť. A nebudem sa za to cítiť byť vinná, že som teraz nebola s tými staršími deťmi, alebo že som nešla fotiť, alebo čokoľvek, lebo ja viem, že teraz najväčšiu potrebu má tá časť mňa, ktorá si naozaj potrebuje oddychnúť, aby nazbierala sily na to posunúť sa v tom celom ďalej. A mne sa veľmi páči, že my vlastne pri práci s Diankou, keď pomáhame ľuďom s tvorbou značky, vidíme aj tieto postavy, ako tam vystupujú von a určitým spôsobom celý ten proces ovplyvňujú. A teraz by som nechala slovo aj tebe, Dianka, aby si k tomu povedala taký svoj pohľad na vec. No, ja ako vás počúvam, tak v podstate mne tam tak prirodzene ide hlavne to, že presne, keď už aj vlastne vojdeme do toho, že ideme už konečne robiť to, čo nás baví, keď už aj nájdeme napríklad aj to naše poslanie, lebo každá z nás sa chce nejakým spôsobom realizovať, akurát každá v inej oblasti. Niektoré to majú aj práve tým, že by chceli podnikať alebo nechceli byť viazané, hej, tým pracovným časom. Každá z nás to má inak, ale u nás žien je proste veľmi prirodzené, že chceme tvoriť. Proste my to máme naozaj v sebe, že chceme to skrze nás prinášať na tento svet. A keď už vlastne aj prejdeme touto fázou a hlavne tie z nás, ktoré sa rozhodnú podnikať, tak potom veľakrát príde aj taká tá rana od života a presne taký ten zabehnutý kolotoč, že OK, ako vlastne z toho, čo ja robím, čo ma napĺňa, čo ma baví, spraviť naozaj, že napríklad to prosperujúce podnikanie. Lebo toto je naozaj otázka, aby sme na jednej strane, keď sa hlavne rozhodneme, že ideme podnikať, nie je to o tom iba, že robíme to, čo nás baví, ale chceme byť za to aj ohodnotené. Aby nás to naplňalo v obidvoch častiach, je naozaj veľmi dôležité si zvedomiť všetko, čo nás brzdí. A presne ako ste otvorili tému tých postav, tak tam veľmi vnímam to, že je to niečo, s čím sa naozaj ten náš mozog spojí, že v podstate, keď si predstavíme presne, ako si aj ty povedala, Lauri, ten program alebo ten vzorec, tak je to v podstate niečo abstraktné, čo naša myseľ veľmi ťažko uchopuje, ale keď už to dáme do nejakej postavy, ktorá má presne nejaké tie potreby, hodnoty, ktorá nám ukazuje niečo, nejaký ten náš kvázi, povedzme, nedostatok alebo kričí po nejakej tej pozornosti, tak je super sa na ňu pozrieť a keď už to máme ako nejakú postavu, so všetkým týmto balíčkom, je oveľa lepšie pre nás aj rýchlejšie uchopiteľné podľa mňa, že identifikovať, o čo sa jedná. Identifikovať to, čo mám robiť napríklad teraz. A keď už máme aj identifikovanú tú postavu, ktorá si pýta tú pozornosť, lebo však presne, ako si vravela, že oni vystupujú a každá potrebuje niečo iné, tak hlavne podľa mňa je super nájsť ten balans tedy tým, kedy sa pozerať na tie postavy a identifikovať
čo nás v tom celom brzdí a čo sa vlastne okolo nás deje a prečo sme z tohto a z tohto frustrované, ale na druhej strane, aby sme vždycky mali aj to B a vedeli povedať, že čo máme spraviť ďalej. Toto vnímam ako veľmi potrebné, lebo naozaj niektoré ženy strašne veľa riešia, strašne veľa sa ponárajú do vzorcov, strašne veľa proste riešia tie postavičky a sú veľmi buď v hlave, v tele, alebo neviem, niekde. Ale reálne proste, keď príde na tú realitu a na tie konkrétne kroky, tak už je tam problém. Hej, že stále aj tak sa sabotujú, stále aj tak možno nedajú také príspevky, ktoré by pôvodne chceli a vedia, že to potrebujú. Stále nepošlú tú faktúru, nevypýtajú si tú cenu, ktorú chcú za to, ale stále ich tam niečo blokuje. A toto je veľmi dôležité, ako keby preseknúť a nájsť ten most do toho, že áno, je potrebné to uvedieť, aby sme to identifikovali, pretože následne, keď vieme, čo potrebujeme, tak vieme spraviť aj tie kroky, ale jedno bez druhého nefunguje. A toto vlastne vidím aj u nás, aj u tých klientov, že nie sme proste marketingová agentúra, ktorá iba vám tuto nahádže návrhy a páči sa, nepáči sa, no dobre, tak toto môžeme ešte upraviť a hotovo, ale naozaj, že sprevádzame tých ľudí tým procesom a vieme krásne sledovať to, ako tie jednotlivé postavy v rôznych fázach vyskakujú a myslím si, že téma peňazí, či už sa jedná o podnikanie alebo o bežný život, je téma, ktorá sa priamo dotýka našej existencie, prežitia a ešte keď máme rodinu, tak o to viac. To všetko proste je neskutočne prepojené aj so sebahodnotou. Ja som veľmi rada, že je tu s nami Aniko, pretože tak ako aj tebe, a ty si bola vlastne v tom procese counselingu, tak rovnako presne pomohla mne. A ja tam veľmi pri jej práci vnímam presne to, že tam prináša veľký nadhľad. Pozrieť sa ako keby aj z toho odstupu na celú tú situáciu a z rôznych uhlov. Tým, že si tú jednu veľkú situáciu vieme rozmeniť ako keby na drobné, tak celý ten proces môže byť menej zdĺhavý, menej komplikovaný a menej bolestivý. A v podstate ja by som sa presne chcela opýtať, Aniko, že s čím sa ty aj najčastejšie vlastne stretávaš? A ja to vidím veľmi často, keď vlastne ku mne chodia väčšinou ženy, ktoré už cítia to, že áno, že som tu pre niečo viac a chcem, hej, že väčšinou to riešim na základe human designu, hej, uchopíme to poslanie a tak. A potom ale príde tento bod, že dobre, ja už teda viem, čo chcem. Ja viem, že bez toho, aby som, ja neviem, o tom písala alebo hovorila, bez toho vlastne nikto nepríde ani zaklope na dvere, že chcem toto, hej, lebo my každá máme tie dary v sebe. A potom príde ten čas, keď to začneme cítiť, že áno, že my to jednoducho musíme zo seba odovzdať, lebo inak by sme znásilňovali neustále seba, že nerobím, ale nejaká naša časť začne tak silno, ako keby tlačí, že ja to chcem a cítim, že toto chcem robiť, tak keď už sme tam, že už naozaj chceme robiť to, čo máme pocit, že sme prišli robiť, tak vlastne veľmi často, čím prichádzajú ženy, je to, že narazia na nejaké zádrhele. Hej, že môže tam byť napríklad, že viem, že by som mala postovať, hej, a nemám tú odvahu, hej. Veľmi často je to strach, veľmi často je to spochybňovanie seba. Hej? Napríklad v tom poslaní sú tie hlasy, ja ich teraz nazvem, že postavy, každá jedna postava má nejaké hlasy. A toto si môžeme všímať, hej? Že keď mám nejakú myšlienku, a tá myšlienka vždy prichádza z nejakej postavy, hej? Že napríklad vyberám si, hej, že príde žena a povie, že ale nie som si istá, hej? A toto, že nie som si istá, to normálne niekedy počujem, že je to ten hlas, že ty si istá? Ty si istá, že toto chceš robiť a nestrápniš sa? Ty si istá, že vlastne toto je tvoje poslanie? A tento hlas to začne vyjedávať normálne tú túžbu a začne to spochybňovať, začne to ťahať s rôznymi myšlienkami, spochybňuje to, že však ty na to nemáš, ty to nevieš, nikdy si to nerobila, hej? A toto je jeden
taký jedna postava, ten spochybňovač. Niekedy to môže mať rôzne formy, niekedy je to kritik, hej, že často máme v sebe veľmi silného seba kritika. A ten kritik často pochádza z toho detstva, hej? Že hoci čo sme urobili, vždy sme boli kritizovaní, že ešte to není dobré, hej? Keď sme mali pocit, že sme naučení a super sme a ideme, tak vlastne prišla učiteľka a dala zlú známku, hej? Nech to je čokoľvek, čo sme zažili, vlastne ten kritik v nás naberá na sile celý život. A našou úlohou je vlastne si to všimnúť, že áno, mám toho kritika, áno, počujem ťa, viem o tebe, hej. A v counselingu sa to vieme pozrieť pekne, že tento robí toto, hej, ale vlastne, keď už hovorím o týchto sabotéroch, kritikovi, spochybňovačovi, tak áno, je tam aj ten strach. Keď ja mám strach byť viditeľná, nejaká moja vnútorná, mladšia verzia seba má pocit, že ale ja nechcem byť viditeľná na nete, lebo pre mňa to nie je bezpečné a ja viem, že ešte neviem nastaviť tie hranice, aby ma to nezraňovalo, tak jednoducho táto naša vnútorná postava, táto naša mladšia verzia bude neustále sabotovať to, že nejaká iná moja časť túži potom, aby dávala von to, čo vo mne je. A sú v nás rôzne tieto časti. Nejaká časť je tu, ktorá naozaj cíti, čo má robiť, čo má naplniť. Ale nie každá jedna časť v nás je na to pripravená. A na tieto momenty sa vieme pozrieť. A presne v materstve tam vidím napríklad dynamiku, s tým najčastejšie klienti prichádzajú, je vlastne tá dynamika, že je vo mne nejaká mama. Áno, keď sa narodí dieťa, staneme sa mamou. A tá mama je nejaká. Áno? To znamená, že má svoje presvedčenie, má svoje vzorce z toho, ako sme my boli vychované. A tá mama sa proste zrodí taká, aká je v tom podvedomí, hej? Ale v dnešnej dobe, v 21. storočí, vlastne ženy, my robíme to, že túto mamu, ktorá nejaká je, ktorá sa zrazu len tak sa ocitne, že dobre, mám dieťa, tak zrazu som mamou, tak túto mamu my neustále prepisujeme a robíme ju zrelšou a zrelšou a zrelšou. A preto je v dnešnej dobe tak veľa mamín, ktorí vlastne pracujú na sebe, si hovoria, že ja už to takto nechcem robiť, lebo tá vnútorná mamina to nejak robí, tak ako to robili možno naši rodičia, možno tak, ako sme to videli, tak ako do podvedomia sa uložilo, ale my už vedome si povieme, že dobre, ale ja toto nechcem robiť, nechcem kričať, ale tá časť, ktorá nechce kričať a tá časť, ktorá v podvedomí to nevie inak, tak tam je vlastne zas tak ako v podnikaní, že nejaká časť chce toto, nejaká časť to nepustí, tak to isté sa vlastne deje. Veľmi podobné, hej, není to isté, ale tá dynamika je veľmi podobná. A na toto slúži vlastne tento counseling, aby sme to uvideli, že dobre, tu sú tieto postavy a ako náhle to uvidíme z nadhľadu, a toto je taká nádherná ľudská vlastnosť, že my môžeme byť objektívnym pozorovateľom nášho subjektu. Keď som tvorila spolu s vami môj brand, tak aj tam vyskočila nejaká postava. Pamätáte si, hej? Že ja mám takú vnútornú postavu, mám aj dve také, čo tam boli silné. Jeden je taký nafúkovať, že ja by som veľa, všetko chcela priniesť, nič by som nechcela, hej? Že proste potom ten proces je tak veľa a ťažký a potom bol tam ten veľmi spochybňujúci, hej? Že keď už sme riešili, že dobre, ako sa bude volať môj brand, tak zrazu prišiel ten spochybňovač a už ani to som nevedela pomaly, že ako sa mám volať, aký projekt, ako nazvať, alebo či budem Aniko Holcman, ako sa budem nazývať. A toto je tá krása aj vašej práce, že ja aj keď viem vlastne sa na tie veci pozrieť, tak práve vďaka vám a vďaka tej ceste, že áno, idem to dávať do hmoty, idem z toho urobiť niečo, kde naozaj už aj prijímam tie financie za to, kto som, hej, a o tom sa môžeme tiež pobaviť, že čo tu tam, aké zádrhle, hej, ale vlastne u vás to tiež je veľmi, veľmi, ten váš priestor je natoľko otvorený a bezpečný,
že nech prechádzam čímkoľvek pri tvorbe mojej značky, aby bola rozoznateľná, viditeľná, aby som bola naozaj tou, kým chcem, aby tí ľudia prichádzali za mnou, tak vlastne aj tam sa dajú zachytiť tieto postavy a krásne viete na to poukazovať, že dobre, Aniko, máš to tu, nevidíš to, ale vlastne my ťa v tomto nebudeme podporovať, aby si toto naďalej robila, ale pozri sa, robí nám to problém. A vlastne vďaka vám som sa na to mohla pozrieť, že áno, je tu tento problém a spochybňuje ma to aj v tom procese. Takže to nie je niečo, čo odíde. Ten spochybňovač, nech s tým pracujeme koľko. Ono to tam vždy bude, keď ide o tohto konkrétneho, spochybňovača. Ale vieme s tým pracovať, vieme si to všimnúť a nemusíme tomu podľahnúť. A toto je podľa mňa ten ako nádej v tomto všetkom, že keď si to všimneme, zrazu my sme nad vecou a my sme tým kapitánom, že si povieme, že chcem byť spochybňovaná alebo nechcem. A toto je to prevzatie zodpovednosti za toto. To je veľmi dôležité. Určite toto tam veľmi vnímam, že je tam veľmi dôležité presne to prevzatie tej zodpovednosti, lebo v podstate, keď si vezmeme či už ten proces brandingu, alebo presne aj tie životné situácie, že vlastne teraz vidíme, že napríklad veľa žien rieši presne aj tie financie. Vidíme, že tá situácia aktuálne možno nie je tiež veľmi ideálna u veľa ľudí, ale zároveň, keď si vezmeme aj ten druhý smer, že nepozerajme sa možno iba aj na ten nedostatok, lebo stále, keď chceme rásť, potrebujeme si vypýtať vyššie ceny. Potrebujeme ako keby celý ten proces prispôsobiť tomu, ako rastieme aj my, a keď vlastne tam idú tie jednotlivé postavy, ktoré práve v momente, keď máme si vypýtať tú sumu adekvátnu za našu prácu, alebo máme ísť presne s tou značkou vonku a ideme s tým menom vonku a podobne, vidieť ten strach, alebo tú potrebu, alebo ideme byť odsúdené spoločnosťou, lebo proste to, čo pre nás je úplne najdôležitejšie, že my naozaj ako keby ideme s tou kožou na trh úplne nahé a ideme všetkým ukázať, že pozrite, toto som do koreňa, do mojej podstaty ja a úplne som s tým v súlade, a keď mi niekto povie, že je to úplne na hovno, tak automaticky sa presne tohto bojíme, všetkých tých predsudkov a všetkých týchto vecí negatívnych, ktoré môžu prísť, že nám to ako keby možno aj vezmú. A rovnako, keď nám aj niekto povie, hej, že no ale túto cenu ti nezaplatím, že tiež automaticky nám vezmú to, že halo, ale ty akože hovoríš, že ja nemám takúto hodnotu, ty hovoríš, že toto akože nie som ja a že toto nie je hodnotné. A hlavne ja čo vnímam, tak celé to podnikanie, hlavne u nás žien, sa to spája presne s tou sebahodnotou. A na jednej strane, keď máme aj ten strach, keď uvidíme aj tú potrebu, že OK, ale že je tam presne ten krok B, a to je aj prevzatie tej zodpovednosti. Že možno uznať ten strach, uvedomiť si to celé, ale na druhej strane uvedomiť si aj to, že čo doteraz som robila a čo reálne chcem ďalej robiť. Či chcem naozaj ďalej žiť v tejto ulite, či chcem naozaj proste žiť v týchto mantineloch a nevypýtať si viac kvôli tomu, lebo sa bojím. A veľakrát nebudeme si klamať, keď sa najviac bojíte proste toho, že vás tí ľudia pošlú do prdele a povedia vám, že proste túto cenu vám nezaplatia. To sa stane. To sa môže kľudne stať a jediné, čo naozaj, lebo mne konkrétne sa to presne stalo. Čím viac som myslela presne na to a priťahovala som si, že Ježiš, toto nie Ježiš. A keď sa toto stane pre Boha, a just sa mi to stalo, tá najhoršia myšlienka, moja najhoršia predstava, môj najväčší strach sa naozaj naplnil a zhmotnil sa. To, čoho som sa najviac obávala, mala som z toho panické ataky, dobre, že nie, tak sa to zhmotnilo a ja som to prežila. Že niekedy tá sila myšlienky je oveľa väčšia ako v realite ten dopad toho celého, keď sa to naozaj stane, že ten strach je natoľko paralizujúci, že nás ako keby brzdí od toho pokroku veľakrát. Ja som sa chcela aj opýtať možno presne na to, že ako ty napríklad vnímaš v tom procese, v ktorom si bola aj možno s nami, aj tí sabotéri, ktorí sa ti tam ukazovali. Ako si možno aj ty vnímala to, že ideš s osobnou značkou vonku
a že ideš teda pod svojím menom a mala si tam rôzne tie pochybnosti, spájalo sa to tebe možno aj s nejakou sebahodnotou, alebo si tam mala úplne niečo iné? Ja si pamätám ten náš proces, lebo to bol proces, to bol dlhodobý proces. A my s Diánkou, my už spolupracujeme nejaký ten čas a ja som prešla vlastne rôznymi, hej, že mala som dve projekty v hlave, každý jeden projekt som niekde išla realizovať a až som sa dostala do toho bodu, že dobre, tak to idem robiť pod svojím menom. Takže vlastne to bola taká moja cesta z toho z tej neviditeľnosti do toho byť videná, takže tam áno. Súviselo to so seba hodnotou a práve ale tak, že práve vďaka vám, tým, že máte tie nástroje, ako pracujete v tom brande, tak práve vďaka vám som postupne dokázala poskladať tie hodnoty, tie pevné základy, že kto som ja a kto nie som ja, aby som jednoducho tú sebahodnotu vedela vybudovať a vlastne mohla na tom potom stavať aj akože v online priestore alebo celkovo. A čo bolo pre mňa v tomto procese to najdôležitejšie, bolo to, že nie je to úplne, či už vo vašej práci, či už v práci napríklad mojej alebo iných sprievodcov, lebo vás vnímam ako sprievodcov, je to, že ako sa buduje vlastne tá sebahodnota. Že ja som prišla s niečím, čo cítim, že chcem. Hej, mala som tam nejaké moje vnútorné, mladšie časti, hej, ktoré to ešte nikdy nerobili, nevedia, hej, že postupne vďaka vám, vďaka tomu priestoru, čo ste mi vytvorili, som dokázala pochopiť a úplne vidieť, a toto je veľké plus naozaj, že postupne vidieť, že kto som ja. Lebo predstavte si, že to robíte doma, sami pre seba, nemáte nikoho, kto by vám to ako keby držal, zrkadlil a sprevádzal, tak vlastne vy často podliehate tým pochybnostiam, alebo často to nevidíte. Ja napríklad sa stretávam veľmi často so ženami, hlavne na materskej, že dávam im úlohu, že za ten deň, čo všetko urobila, všetko ako keby si to zobrať ako tú hodnotu, že áno, toto som urobila, áno, lebo na konci dňa my vôbec nevidíme, čo sme urobili, čoho sme schopní. A toto som dokázala vďaka vám. To je to, čo často človek nedokáže sám. To je to, že pozrieť sa na to, že ako to mám, kto som ja a vďaka tomu, že vy ma vidíte, a toto je veľmi podstatné, že vy ste ma videli v tom, kto som, tak mohla tá moja časť, ktorá vie, kým je, ale není mnou videná, mohla byť videná a mohla vyrásť. Toto je podľa mňa veľmi podstatné v tej sebahodnote. Lebo Pardon, to len doplním, že to vidím v tom našom procese, že my tým, že ideme veľmi, veľmi, veľmi do hĺbky, tak my tam smerujeme k tej časti tej podstaty u ľudí. Lebo práve tvorba značiek je to, že sa pozrieme na to, hlavne teda tým, že sa venujeme osobným značkám, tak tá značka veľmi súvisí s tým človekom, kto on je a na čo sem prišiel, čo ho naozaj baví. Ale keď toto je presne na tom, že ľudia hovoria, že robím to, čo robím, lebo mňa to baví, lebo to mi dáva význam, lebo chcem pomáhať ľuďom. Ale my keď sa za túto prvú úroveň odpovedí pozrieme hlbšie a hlbšie a hlbšie, tak tam veľmi unikátny vzťah objavujeme k tomu, čo ten človek vlastne robí. A keby sme ostali na povrchu, tak sme iba v poli veľmi všeobecných odpovedí a každý ostane veľmi zovšeobecnený, ale my tým, že ideme tými správnymi otázkami veľmi do hĺbky a k jadru, tak vieme nájsť túto podstatu, o ktorej ty hovoríš. A vie ju potom ten človek uvidieť. Presne, lebo ja som mala vždy pocit, už teraz nie, ale som mala veľmi, teda dlho pocit, že aj tak, napriek tomu, že mám muža, mám zabezpečené, mám ľudí okolo seba, ja som mala pocit, že som na to sama. A toto je tak ťažký pocit, že nikto v živote to nepochopí aj tak silno, ako to mám ja. Že o nikoho sa v skutočnosti neviem oprieť, lebo to, čo vidím ja v mojom vnútri, to vidím iba ja.
A toto vlastne vďaka vám necítim, lebo jednoducho ste dokázali mňa a túto časť, ktorá bola mnou málo videná, dokázali ste uvidieť. A to je ako keď dieťa je obklopený tým rodičom a vlastne keď ten rodič je tým sprievodcom a vidí to dieťa, tak to dieťa vyrastie. To dieťa tak krásne vyrastie proste do svojho potenciálu. A tento priestor je váš, že vy ste mi pomohli vlastne vyrásť do toho potenciálu. Na tej ceste, kde sme my boli spolu. A toto si veľakrát hovoríme, že tie značky sa proste rodia, že to je fakt niekedy. Áno. A ja si už ani neviem predstaviť, že či sa dá robiť značku spôsobom, že sa nedotknú niektorí, proste nechcem povedať, ale preto sa mi páči vaša práca, lebo vy sa dotknete tej esencie. A keď sa dotknete tej esencie, tak to potom vidieť a cítiť aj navonok. A že ako sa dá robiť brand tak, že sa nedotknete tej esencie. Podľa mňa nie, lebo potom ten človek není rozlíšiteľný, není sám sebou, že necíti tú esenciu. A to je vlastne podľa mňa, čo má priniesť ten brand, tú značku. Tá značka je vlastne táto vec, čo opisujem, vlastne to je tá podstata, čo máme prinášať a vy to viete tak krásne pomenovať. Ďakujeme veľmi pekne, Aniko. Je to veľmi, keď mám za seba hovoriť, je to veľmi také pre mňa hodnotné vidieť, že mám pocit osobného úspechu. Že sme dokázali niečo takéto hodnotné pre niekoho priniesť. A ja by som možno ešte tam premostila do tej témy financií, lebo to je taká tá téma, ktorá vidím, že veľmi teraz tu koluje medzi veľa aj mojimi známami a podnikateľkami. A ja som ťa v podstate oslovila už tak na konci našej spolupráce s brandingom. Teda sme sa rozprávali o tejto téme financií a ty si mi vravila, že toto je aj taká téma súca na counseling. A aj sme teda chceli, aby som vyskúšala nejakú tému counseling, lebo je to aj pre nás veľmi fajn, keď vyskúšame služby toho nášho klienta, lebo mu vieme ešte viac porozumieť a naozaj si to tak zažijeme na vlastnej koži. A tá moja situácia bola taká, že ja som mala pocit, že som ako taký škrečok v kolečku, čo sa stále naháňa za tými peniazmi a je tam obrovský tlak na výkon, že ja vlastne musím niečo vygenerovať, lebo už mám tie výdavky, ale neviem si vytvoriť finančnú rezervu. Paradoxne tam bol ten pocit, že ja mám vlastne stále na všetko peniaze. Ja sa nedostávam do nedostatku reálneho, že by som niečo mala zaplatiť a ja tie peniaze nemám. Stále mám na všetko peniaze, len tam nie je tá finančná rezerva a ja mám vlastne pocit nejakého nedostatku z toho, že tam nemám tú finančnú rezervu. Potom prišiel zaujímavý okamih, že v rámci tohto roka som sa ocitla aj v situáciách, že som mala na účte minus 70 eur, aj v situácii, že som mala na účte cez 1000 eur. A zistila som, že úplne rovnaký pocit nedostatku mám pri tom mínuse, ako pri tom oveľa vyššom pluse. A potom som sa teda na to tak pozerala, že aha, takže to nebude tou sumou. Lebo tento istý pocit môže mať aj keď by mať 10 000 na účte. A rozhodli sme sa teda na to pozrieť a bolo to veľmi zaujímavé, keď sme do toho procesu counselingu vstúpili, že aké tam boli rôzne tie moje postavy a presvedčenia, lebo zároveň teraz s Diankou prechádzame zmenou cenníka a otvorila sa nám táto téma cenotvorby, čo som si tiež robila taký osobný prieskum, že ako to majú aj iné podnikateľky s cenotvorbou a bolo veľmi zaujímavé, keď sme sa o tom začali rozprávať, tak mi viacero z tých žien hovorilo, že wow, že takto som sa na to ešte vlastne nepozrela, ale mám tam toto. A ja osobne som sa tam napríklad našla, že keď tie ceny mám zvýšiť, že ja to nechcem urobiť, lebo ja sa bojím, že tí ľudia nemajú peniaze a ja ich chcem zachrániť. Ja mám pocit, že keď si dám tú sumu vyššiu, tak ja im nejakým spôsobom uškodím a ja nechcem im uškodiť, ja ich chcem zachrániť. No, Dianka tam zase uvidela, že sa cíti ako podvodníčka, keď má tie sumy vyššie. Ďalšia moja priateľka mi hovorila, že má niečo veľmi podobné s tou záchranou, že tiež má pocit, že proste ľudia nemajú peniaze a ona nechce byť tá zlá, ona chce byť tá dobrá, tá, čo im priniesie niečo príjemné a už tu vidíme, ako sa to priamo naväzuje na tú sebahodnotu našu, že my máme zo seba nejaký pocit, ktorý sa nám pretaví do tej cenotvorby.
A bolo to potom zaujímavé v tom procese counselingu za Niko, keď sme sa tam teda už pozývali tie postavy a ako sme sa predtým aj v rozhovore rozprávali o tom, že niekedy tam nájdeme aj tie protichodné postavy, ktoré nás nejako držia v šachu, že sa ani nevieme pohnúť. Že tie isté sme tam našli napríklad u mňa, že ja vlastne tam niekde som mala také presvedčenie, že peniazy je obmedzené množstvo, je to ako taký koláč a keď ja budem mať viac, niekto bude mať menej a ja predsa chcem žiť v rovnosti a chcem, aby sme sa všetci mali dobre, tak radšej ja seba budem stále ukracovať a nad nejakú sumu ani nepôjdem, lebo však to by sa mali tí iní horšie. A opäť je to zaujímavé, že ako je aj toto vlastne predkané s tým pocitom sebahodnoty, že tam niekde za týmto ešte vnímam tú rovinu, že budem ako keby zlá. Že budem zlá, lebo ja som tým druhým ublížila. No prečo ich sem zachraňovať? No aby som ja bola tá dobrá, lebo keď budem ja tá záchranárka, to ja budem tá dobrá, tá, čo má hodnotu. A to bolo zaujímavé, že riešili sme tam celú tú tému financií, dostatku a nedostatku a mne sa veľmi páči pri tom counselingu, že vy tam ako keby nájdete nejaké svoje prianie tej najväčšej podstaty seba, ku ktorej sa tam dostanete. A tá moja podstata bola vlastne časť mňa, ktorá ani nemá nejaké roviny dostatku a nedostatku, proste tak naplnená prítomnosťou, že iba je. A je proste dosť, lebo tam ani nie je to niečo iné. A jej prianie bolo iba byť. A bola tam teda táto moja podstava s týmto prianím a úplne som tam uvidela sama na sebe, že ja sa potrebujem iba viac uvoľniť. Že ja osobne toto potrebujem, uvoľniť sa do toho, že je to takto v poriadku a nemusím tlačiť na seba na výkon. A potom sme sa na toto pozerali, že ale tak prečo sa tlačím do toho výkonu? Išli sme sa tam teda pozrieť na to, že OK, keď ja sa vlastne cítim, že chcem len byť a všetko je v poriadku, tak prečo tak veľmi sa tlačím na výkon a kde tam cítim ten nedostatok? A čo je paradoxné, že my sme tam naozaj objavili tú moju mladšiu časť, ktorá sa cítila nedostatočná z toho, že má veľký nos a cíti sa byť menej cenná. Že úplne ti to až smiešne, keď sa na to takto pozrieš. A uvidela som, že keď sme sa prenášali do toho, ako som sa v tom období môjho života cítila, som si uvedomila, že naozaj ja sa tak niekedy cítim aj teraz. A uvidela som tam, že ja tak, ako som si vtedy tú sebahodnotu budovala cez krásu, že keď budem krajšia, budem rovnako hodnotná ako tie moje krásne kamošky, ktoré chceli všetci chalani, tak teraz tú hodnotu budem mať, keď budem mať peniaze. Budem rovnako hodnotná ako tá moja suseda, čo má tu veľké auto. A vlastne to tam bolo zaujímavé, že tam cítim, že sme urobili ten sek. Ale premostím aj ešte do toho, o čom sme sa predtým rozprávali, že jedna vec je, že si pouvedomujeme tie veci a druhá vec je, že my to potrebujeme nejako dostať do tej hmoty. Aby to neostalo len v tom, že do nekonečna tu budeme akože riešiť veci, lebo vidíme, aký je ten život. Život je ako keby nekončiaci sebarozvojový proces. A my sa to môžeme veľmi zaseknúť, že len do nekonečna môžeme riešiť veci, ale my to jednoducho potrebujeme dať do nejakého toho kroku tu a teraz, ako sme sa aj o tom bavili. Napríklad pri tej cenotvorbe je to pekný príklad, že aj my jednoducho s Diánkou, no dobre, tak teraz ona sa nezasekne v tom, že je podvodníčka a ja v tom, že idem všetkých spasiť a tak budeme tu smutné z nízkych sumami, lebo je tam tá zodpovednosť jednak, že nie sme my obeťou a tie mantinely, o ktorých Dianka hovorila, si my sami robíme. Ale jednak je tam tá zodpovednosť za to, že to, ako ja si to nastavím, ovplyvní moju rodinu, ovplyvní to moje deti, ovplyvní to celý môj život a ja potrebujem prijať tú zodpovednosť za to, že niečo urobím s tým, ako to celé bude. A pri tej cenotvorbe to pekne vidí, že no my si aj tak potrebujeme tie ceny zodvihnúť. Lebo sme to prepočítali na hodinovku a vidíme, v akej sme prdeli, že my sme tam žili v nejakej ilúzii, akú máme hodinovku a zistili sme, že toho neskutočne veľa robíme zadarmo. Ale vieš, čo je haluška proste, že aký dobrý pocit si z toho mala, vieš? Že aký máš dobrý pocit z toho, že nemáš tak vysoké ceny, pretože tí ľudia si to môžu dovoliť. A ako si vytvoríš tú ilúziu komfortu a bezpečia, lebo v konečnom dôsledku to tvoje podvedomie a tá tvoja sebahodnota sa nachádza presne v tom mantineli, že tu je moja hodnota, ale tu už nie je. Že tu ja už nemôžem ísť, hej, lebo ja si to nezaslúžim, lebo ja nemám takú hodnotu, lebo toto nie som ja. A
to nevadí, že to robím zadarmo, ja ti dám ešte 50% navyše zadarmo, však dajme ešte viac, aby sme boli ešte hodnotnejší, že pozri, koľko veľa dostaneš v tom jednom balíku. A toto som si všimla, že ilúzia strašne veľa podnikateľov, kedy oni do nejakej smiešnej sumy sa snažia naozaj stlačiť XY veci, ale naozaj ja som tiež v istom momente, keď som odišla z korporátu, strašne potrebovala ísť do tej ženskej energie a mať ten flow a len si tak plávať a presne všetko naciťovať. Ale v istom momente som si potrebovala priznať, že napríklad ja osobne mám silnejší ten mužský princíp v sebe, než ten ženský. A ja mám veľmi rada, keď som v tej štruktúre, ale ja som bola taká vyhorená, že ja som v nej nemohla byť. A preto som musela ísť do druhého extrému, aby som tak naplnila tú moju utláčanú ženskú časť a potom, keď sa to vyrovnalo, a keď sme si presne prerátali tie veci, čo je veľmi super vec a odporúčam každému jednému človeku si iba vykalkulovať základ, pretože vám to nezaberie veľa a reálne to, prečo to veľa ľudí nerobí, je presne to zrkadlo, ktorému to potom nastaví. A je to veľakrát taký veľký aha moment, ktorý veľakrát prejde aj tým telom, ale je veľmi potrebný, aby sme videli, či máme ceny prestrelené, lebo aj to môže byť. Mať prestrelenú cenu, pretože väčšinou, keď dávame vysoké ceny, dávame ich presne v tých momentoch, kedy my prekračujeme tú svoju hranicu, lebo ceny máme niekde tuto, tak si ich potrebujeme dať tuto a ja už nebudem za toľko to robiť a neviem čo, hej, a sme veľmi veľakrát nahnevané. Ale môžeme mať naozaj, ako v našom prípade, cenu úplne dolu a robiť strašne veľa vecí zadarmo. A to tiež vôbec nie je dobré. Na druhej strane, ešte presne toto mi napadlo, že jasné, poďme sa pozrieť na tie vnútorné deti, poďme sa pozrieť na tie všetky presvedčenia, ale keď prídete naozaj do toho Kauflandu, alebo vám príde účet za elektrinu, tak im nenapíšete e-mail, že teraz si riešim vnútorné dieťa a nemôžem to zaplatiť, pretože som nebola schopná. Hej, čiže naozaj uvedomme si, kde žijeme, kde sa tá realita odohráva a čo je potrebné na to, aby sme naozaj dokázali byť naplnené. A to nám nikto iný nedá. Hej, že napríklad pri takom rozhodnutí alebo rozhodovaní, ako je cenotvorba, alebo v akomkoľvek kontexte, keď my ideme vlastne o niečom sa rozhodnúť alebo zmeniť, alebo hej, keď sme v takomto procese, je teda z môjho pohľadu veľmi podstatné prizvať si tie naše časti, hej. Napríklad, že vypočuť, ja niekedy akože ich dám na stoličky, hej, že dám stoličky. Meeting. Ale akože ja mám aj taký stôl, akože v mojom vnútornom priestore taký stôl a ja si tam pozývam tieto postavy a vlastne každý si vie prejaviť svoje potreby alebo svoje prečo áno, prečo nie, hej. A to môže vyzerať tak, že ja neviem, napríklad cenotvorba, tak je tam nejaká časť, ktorá už je sick and tired a povie si, že ja už proste musím zvýšiť tú cenu, lebo prečo? Lebo som zničená, lebo proste tá energia sa mi nevracia. A túto postavu treba vypočuť, že prečo, odkiaľ príde tento podnet. Vypočujeme si ju, dobre, ona to má takto. A začne sa tam hádať ako keby vnútri s tou postavou, ktorá povie, že dobre, ale nemôžeš zvýšiť cenu, hej? Lebo je tam taká, ktorá povie, že nemôžeš zvýšiť cenu. A možno keď sa na to naozaj pozrieme a začneme do toho, ako by sa pozrieť vôbec, že dobre, a prečo nemôžem zvýšiť tú cenu? Tak tam prídu tie odpovede, ako napríklad od Laury, hej, že vlastne nemôžem zvýšiť cenu, lebo by som, lebo tá moja časť, ktorá nemôže zvýšiť, vlastne potrebuje zachrániť tých ľudí, lebo tá časť jedine tak vie fungovať. Tak to je ten mechanizmus, ktorý sme vytvorili v detstve, že dobre, ja keď budem dávať, toto je mechanizmus možno prežitia často. Že ja keď budem hodná a budem dávať a hej, akože môže to byť troška iná esencia u teba, Lauri, len toto ma napadá, hej, že častokrát naozaj my, napríklad ja si spomeniem, ako som to mala ja a to je vlastne vo mne, je tá záchrankyňa z toho, že ja som vždy vedela, že ja viem uniesť.
tých ľudí, ako keby viac z toho viem uniesť, len ja som si na seba brala extrémnu zodpovednosť za iných, čo mi nepatrilo, ale bolo to spôsob prežitia, aby všetci boli šťastní, tak budem šťastná, tak prežijem, hej. Ale toto je iba ten mechanizmus, čo sa tam vytvoril na tom vnútornom dieťati, ktorý si povedal, že nejak to musím vymyslieť, aby bolo dobre. A toto sú tie mechanizmy toho prežitia, hej, že to nie je niečo abstraktné, ale to je vlastne niečo, čo v tom detstve si my vytvoríme ako mechanizmus prežitia. Lenže my keď začneme podnikať, tak vlastne my to prerastieme, tento mechanizmus, a už tam začne škrípať. A vždy, keď je v nás tá frustrácia v nejakom ohľade, či teraz pri tej cenotvorbe, je tam frustrácia, tak to je dobré. A ja toto hovorím vždy, že my keď sme frustrované z niečoho, to je dobré, lebo to naše ja je frustrované, že už toto takto nemôže ísť ďalej, sakra, že ty ma blokuješ. Nie to vnútorné dieťa nás blokuje, ale ten mechanizmus, čo sa vytvorilo okolo vnútorného dieťaťa. A preto to my nevidíme myslou, že kto v nás trpí a kto v nás si zvolilo, že ja neviem, ja budem dokazovať svoju hodnotu, aby som bola hodnotná. Toto nerobí, robí to vnútorné dieťa, ale to robí ako keby nad tým dieťaťom robí ten mechanizmus. No a my v tom podnikaní prekračujeme tie naše prahy a rastieme, to naše ja je väčšie, proste ako keby ideme do toho sveta a zrazu prerastieme tieto mechanizmy. A preto je dobrá tá frustrácia. A preto ja vždy hovorím, že nevadí, keď sme frustrované, nevadí, keď sme ako keby, že niekde, že narazíme na ťažkosti, či už pri cenotvorbe, či už pri hocičom, čo nás bolí v živote, to je vždy miesto, kde si môžeme povedať, že super, tak toto je miesto, kde ja teraz môžem vyrásť. Toto je to miesto, lebo toto je úplne nádherný indikátor, že čomu sa mám venovať, na čo sa mám pozrieť, lebo to je zrazu na povrchu. A viem si povedať, že aha, toto ma niečo bolí, tlačí, som frustrovaná z toho, tak toto je ten zdroj toho rastu. A preto nevnímam žiadnu bolesť ako tragédiu, lebo každá jedna bolesť, ktorú zažívam vnútri, je vlastne miesto, kde sa to chce zaliečiť. Kde už to naše ja to chce inak. A na tom to je super, že a to podnikanie pre dnešné ženy podľa mňa je úplne super cesta a vidím dve tie cesty, či už podnikanie, či už to materstvo. Hej, a potom sú ešte vzťahy, ale tieto dve pre mňa pripadajú také v dnešnej dobe najväčšie výzvy a preto sa z toho tak teším, ako blbo to znie, ale z tej bolesti, ale ja sa teším, lebo keď je tam tá bolesť, tak je tam tá obrovská príležitosť to premeniť a byť ešte viac. Lebo o nič iné nejde, len aby sme boli viac. Hej? Určite. Ja ešte vieš, čo vnímam teraz vlastne, že ja keď som bola v tej prdeli, lebo mala som proste pár mesiacov také obdobie, že som sa pozerala na všetkých, ako parádne rastú, vieš, a toto, a ja tam proste s týmito cenami, s týmto uvedomením, že je to takto a takto, s týmto postupom, že zároveň už sme niekde vyrástli a vlastne ja už ani nechcem robiť to, čo robím, takým spôsobom, ako to robím, ale ešte sa nezrodilo to nové, to je tiež veľmi zaujímavý stav. A v podstate nevieš, proste len tam si, ostatní idú, rastú. Ešte aj Laura, Ježišmaria Laura, keď išla, však na jednej strane vieš, praješ to tomu človeku. Ty kokos, neskutočne mu to praješ, máš neskutočnú radosť a potom zároveň ťa to tak udrie a do takej vrtele to ťa to proste pošle naspäť, že kokos, a ja som stále tu a ja nič. Vieš, a potom začnú zase chodiť presne tie myšlienky, že a čo je so mnou zlé a prečo nemôžem a možno sa na to vykašlem a stále to nejde týmto smerom, hej. A je jasné, že proste racionálne ja viem, kde sa nachádzam a ja viem, že som proste na nejakom medzikroku. Nové sa ešte nezrodilo. Ešte tam proste nie si, ešte niečo sa musí udiať, aby sa ti to celé vyjavilo, ale teraz potrebuješ pravdepodobne nejaký ten pokoj, lebo však vravela si, že je toho na teba tiež veľa, už si potrebovala trošku spomaliť a neviem čo. Tak namiesto toho, aby som si to užívala, tak som zase išla so zretými myšlienkami, že to sú presne tie stavy a keď mi niekto povedal, ale počkaj, aké darčeky z toho nájdeš, ty kokos, ja by som mu jednu vrazila v tom momente. Že to je presne ten paradox, ako keď my sa nachádzame v tom víre toho celého, keď my sme v tej bolesti, v tej frustrácii.
A hoci racionálne, lebo však ovládame seba rozvoj, vieme, čo prichádza, vieme, kedy sa rúca staré a rodí sa nové a podobne, ale keď si v tom, ty kokso, to sú také emócie, to sú také šupy. A ja tam veľmi vnímam aj to, ešte tú tretiu rovinu vlastne, a to je, že jedna vec je sa na to pozrieť, čo sa vlastne deje. Druhá vec je sa dostať potom do tej hmoty, ale ešte medzi tým je to spracovať v sebe a v tele. Že veľakrát na to telo práve že zabúdame a mne presne napríklad v tom období, aj keď sme riešili nedávno vlastne tie ceny a ten postup a ako to ideme robiť a podobne, veľmi intenzívne som pracovala s telom. Veľmi som si robila rôzne cvičenia, naozaj vytrasávala, veľmi emócie u mňa išli von. A my veľakrát zabúdame aj na túto rovinu. S týmto úplne súhlasím. Hej. Napríklad, Nie, že iba, to som chcela iba povedať, že toto mi vlastne ešte v súvislosti s týmto celým napadlo, vieš, že aj tá celá téma, že ono to naozaj veľmi silno môže byť ukotvené aj v tom tele, že niekedy možno nepotrebujeme, že aj keď poznáme tých sabotérov to všetko, vieme aj, čo by sme mali spraviť, ale sme ešte zamrznuté, že práve tam môže byť ešte cesta cez posilnenie toho tela. Určite áno. Ja napríklad v istom bode som zistila, že ja môžem neustále robiť túto prácu na sebe, ale v istom bode som cítila, že moje telo to neuniese, hej? Že moje telo musí s tým adekvátne rásť, že vlastne všetko, čo ja premením cez ten counseling vo vnútri, že ja neviem, príde tam tá moja časť, ktorá zrazu sa postará o to vnútorné dieťa, že nemusí proste to zvládať sama, alebo príde tá moja časť zrazu, ako keby sú tam nové zdroje, ktoré ja viem získať v tom counselingu, že môže tam prísť nejaká ochrana, ktorá tam v živote nebola a preto potreboval byť ten mechanizmus. Ja toto môžem robiť sebe, ale pokiaľ vlastne sa to neudeje na úrovni tela, preto my pracujeme s telom, hej, že my naozaj často aj hláskami, preto sa to nazýva psychofonetika, že často hláskami vlastne tomu dáme materiálnu podobu tomu, čo sa deje, ale vlastne je veľmi dôležité, že naše telo je v hmote a bez tela proste my nevieme prepisovať vzorce, lebo oni sa prepisujú zároveň na úrovni tela. A veľmi často som mávala obdobia, keď som bola off, lebo jednoducho sa toho dialo tak veľa, že proste to telo potrebovalo so sebou tiež nejak ako keby s tým sa pohnúť a potom ja môžem ísť von do sveta a potom sa deje to zaujímavé, že my keď potom zase ideme do sveta, keď sa tie procesy v nás udejú, alebo postupne, jak vidíme, že stále sa to vnútorné divadlo sa deje navonok, hej. Mne sa to veľmi dialo cez deti, išla som do škôlky, niečo sme tam riešili, išla som domov, pozrela som, aha, toto som prepísala, ale aha, toto ešte nemám ochranu, tak som išla znova a ten život, tá hmota je skutočným ako keby tým zrkadlom toho, že či to máme preliečené, či sme to naozaj v tej hmote urobili. Lebo ja keď si poviem po counselingu, že ja neviem, vznikne nejaká časť, ktorá je ochranca, alebo nejaký, ja neviem, vnútorný otec, lebo napríklad keď sme mali otca neprítomného, tak je možné, že nemáme vnútorného otca takého, akého potrebujeme. Tak my si to v sebe vieme vytvoriť. Ale bez toho, aby som s tým išla von a povedala, že dobre, tento vnútorný otec sa takto správa a bez toho, aby som sa ja takto správala, proste sa to neudeje. Aj pri tej cenotvorbe, keď ja si poviem, že vypýtam si viac, lebo táto moja, že urobila som konsenzus vnútri a moje vnútorné postavy sa dohodli, že dobre, takto je to fajn, ale ja keď idem a stretnem sa s klientom a v okamihu zrazu vo mne prevládne tá, ktorá má strach, lebo bože môj, tak vlastne to sa neudeje, že ja naozaj musím konzistentne robiť tie kroky tak, ako sa to vo mne premenilo, udialo. Lebo bez toho jednoducho sa nepremení nič navonok. A toto je podľa mňa tá seba láska, že ja mám v sebe tú lásku a rešpekt tým mojim vnútorným častiam. Keď moje vnútorné dieťa, ja neviem, chce palacinky, tak ja nepoviem, že neurobím palacinky, lebo nedám nutelu, lebo je to nezdravé.
lebo dávam tú lásku k tej vnútornej postave, že momentálne toto je to, čo potrebuje. A chápem všetky ostatné postavy, ktoré tam akože do toho rozprávajú, že aké je to nezdravé, neviem čo. Proste nie, lebo nerobím prdel z tej postavy. Chápete, že vnímam a objímam a robím to aj vonku. Hovorím to, čo cítim vnútri. A podľa mňa toto môže byť tá cesta a áno, bez tela a bez tých krokov. Mne sa často čistí práve krk. Ja som tam mala strašne veľa nánosov. A mňa stále bolievalo hrdlo. Stále, furt niečo, tak furt hrdlo. Tak vlastne neustále som musela toto, že kde ešte nehovorím to, čo cítim, kde nie som v súlade, kde hovorím niečo iné. Napríklad, to môže byť len príklad. A že vlastne, keď ja naozaj nekonám navonok, nevyjadrím a neurobím ten krok aj navonok, aj cez to telo, keď nedám tomu ten oddych, aby sa vnútri mohli tie procesy udiať, tak sa to neudeje tam vonku. Úplne s týmto súhlasím. A možno by som to pomaly aj tak uzavrela do takej funkčnej roviny praktických krokov. Lebo príde mi veľmi dôležité, že vlastne takým prvým dobrým krokom je urobiť si ten skener, že čo je vlastne tá moja najväčšia výzva tu a teraz. A pozrieť sa možno na to, že kľudne ma potom doplňte, že z čoho to pochádza, alebo na akom tom poli potrebujem pracovať najviac. Že je to naozaj reálne nejaká situácia, že som naozaj v nejakom finančnom nedostatku napríklad a ja naozaj s tým niečo teraz potrebujem urobiť, alebo je to nejaký môj pocit nedostatku a nie je tam ten reálny problém, ale je to na mojej nejakej pocitovej, myšlienkovej úrovni. A potom vlastne viem si lepšie, keď sa na toto pozriem, určite ďalšie kroky, ktoré idem robiť. Že vidím, že aha, tak tu potrebujem proste naozaj pracovať na tej mentálnej, emočnej rovine alebo s telom pracovať, lebo vidím, že to telo ma tam niekde nepúšťa. Alebo cítim, že taký je to silný proces cez to telo, že fakt, ako vravela Dianka, že potrebujem vedieť nejaké praktické techniky, ako s tým telom ďalej pracovať, aby som vlastne tým obdobím prešla. U mňa napríklad sú to detoxy. Ja som tento rok veľkým detoxom prechádzala. A tiež to bolo u mňa to prekročenie tela tejto roviny. Alebo potrebujem naozaj v tej hmote niečo urobiť. Možno naozaj potrebujem uchopiť tú svoju značku. Možno naozaj potrebujem iným spôsobom komunikovať seba. Hej, že toto mi príde veľmi dôležité. Aby sme to dali naozaj do takých praktických krokov, že čo aj naši poslucháči môžu urobiť. Presne tak. Mne ešte vieš, čo napadlo, že väčšinou proste tí ľudia sa nachádzajú na križovatke, keď riešia aj vyššie ceny a nejaké tie zmeny, že čo vlastne majú urobiť. A ja som stále rozmýšľala hlavne nad tým, lebo však z každej strany ukľudní svoj nervový systém a všetko proste s nervovým systémom, už mi to fakt lízlo na nervy. Hlavne kvôli tomu, lebo však dobre, ja to viem. Vieš, že viem to, ale všade sa hovorilo aj to, že preto sa nemôžeš tam dostať, lebo tvoj nervový systém to vyhodnocuje ako nebezpečenstvo. A že to, čo potrebuješ spraviť, je vytvoriť z toho bezpečie. A ja napríklad som v istej téme nebola dlho schopná si tam vytvoriť to bezpečie. A jak sa prehúpneš z nebezpečenstva do bezpečia? A napríklad mne čo veľmi pomohlo, čo som si tam vlastne uvedomila, tak som si iba priznala to, že proste naozaj, že OK, ja tam naozaj cítim to nebezpečenstvo a skladám zbrane a nejdem tu na silu si vytvárať bezpečné miesto niekde, kde to moje telo ešte naozaj proste nepoberá. Môžem sa snažiť krvopotne, ale keď mi tam niečo chýba, keď tam možno aj niečo nevidím, tak viem, že aj to mi chýbalo, hej, že priznať si, že tam vidím to nebezpečenstvo, že to nie je pre mňa bezpečné. A napríklad mne úplne stačilo to, že OK, je to nebezpečné pre mňa, ale ja príjmam tú zodpovednosť a príjmam to riziko a spravím ten krok aj napriek tomu, že je to pre mňa nebezpečné a idem do toho nebezpečenstva.
Bože, ono je to úplne krásne, Dianka, ako o tom hovoríš a potom si zoberieme ten príklad, čo si opisovala s tým, že si nad niečím dlho premýšľala a nakoniec sa ti to stalo a ten pocit potom prišiel, že prežila som to. Že proste ten život to skladá s nami. My sa o niečom mentálne rozhodneme, niekde dôjdeme týmito našimi všetkými procesmi a dobre, možno máme pocit, že nič sa nedieje a tam to život prinesie. A zrazu s tým prejdeš a zistíš, prežila som, všetko je v poriadku a hneď je to o niečo bezpečnejšie miesto. Presne tak, presne tak. A úplne to stačí proste prežiť to nebezpečenstvo, vieš, že aj proste prejsť si tou skúsenosťou, že ísť naozaj tým smerom, kde si najviac priposratá a vyskúšať to teda, že tak poďme do toho adrenalínu, však už mi to chýbalo. A potom nakoniec zistíš, že naozaj ďalej žiješ, ďalej dýcháš a že tá realita sa nezmenila, že tí ľudia, ktorí pri tebe stáli, aj naďalej možno pri tebe stoja, že stále máš tie isté deti, stále máš toho istého partnera. Dobre, niekedy sa to môže zmeniť, keď je to veľký skok, nebudeme tuto akože maľovať oblateky, ale proste chcem tým naozaj povedať, že aj že nemusíme si vytvárať to bezpečné miesto, že možno to bezpečné miesto sa vytvorí až potom, keď sa rozhodneme ísť do toho nebezpečenstva. Že to niekedy úplne stačí ako prvý krok. A nepotrebujeme mať perfektné obláčiky a vatičky a neviem čo všetko tam vytvorené a neviem aké techniky zmaknuté. Proste niekedy stačí iba urobiť ten krok a zobrať si na cestu plienky a potom zistiť, že ich nepotrebujeme. Áno, ja to presne, čo opisuješ, vidím tak, že presne ten proti útok, alebo ako by som to povedala, proti strachu, akémukoľvek, je vlastne odvaha. Takže keď nejaká naša časť tú odvahu v sebe nájde, tak vlastne ten strach môže byť prekonaný. A úplne aj eliminovaný, keď sa vlastne konfrontujú a v counselingu vlastne vždy pozeráme na to, že ako ten strach vyzerá, že preč čím vlastne sa bojíme, ale minimálne to, čo si opísal, je to veľmi funkčné v duši, hej? Že vlastne tá odvaha, keď tam je, tak vlastne to je presne tá protiváha tomu strachu. Takže úplne súhlasím. Mne tam ešte napadla jedna myšlienka, ktorú sme asi chceli povedať úplne na začiatku, ale prichádza tu teraz. A to práve to, že ešte keď sme konkrétne pri téme peňazí, tak my častokrát máme pocit, že chceme peniaze, ale za tým sa skrýva niečo iné, čo vlastne potrebujeme. A môže to byť, že presne nejako si tie financie spájame s našou hodnotou a my vlastne niekde sa chceme cítiť byť hodnotný. Môže sa to spájať s pocitom bezpečia, že máme pocit, že keď máme tých 10 000 na účte, už sme v bezpečí. Môže sa to spájať s pocitom slobody, že máme pocit, že slobodní budeme, keď budeme mať veľké množstvo tých peňazí a môžeme robiť čokoľvek, čo by sme proste si zaumienili. Áno, že preto je to veľmi individuálne, že keď niekto rieši financie alebo vlastne tieto záležitosti, ktoré sme opisovali, tak to nie vždy je o tom istom. Preto o tom sme nevedeli povedať, že toto je za tým a toto je za tým a toto je za tým, lebo každý človek má za tým niečo troška iné. Hej? Že veľmi často áno, sa to spája s tou seba hodnotou, že niekto v nás proste ešte to nedokáže, ešte to nevie, alebo jednoducho má ten strach, alebo pochybnosti, lebo ešte to nikdy nerobil, čokoľvek, hej, ale to, čo ešte možno neodznelo a čo som chcela a čo sme sa bavili, je vlastne aj ten tlak, čo si ty, Lauri, hovorila, že veľmi často je v nás tento tlak. Ten tlak vzniká prirodzene z tohto života, aký život žijeme, ako je život zariadený, že vlastne nejaké financie, nejaké výkony, vlastne za nejaký výkon dostaneme financie a tak ďalej. Že je to prirodzené, že v nás ten tlak sa vytvára, ale vlastne veľmi často vidím, či už na sebe, či už na blízkych alebo na klientoch, že tento tlak je proste niečo, čo sa do nás ako keby dostane, že sídli v duši, tento tlak tam je a vlastne je dôležité konfrontovať
práve s inými časťami, ako tebe, Lauri, sa to podarilo, že ty si tam mala vlastne zrazu takú tú silnú tvoju bytosť, ktorá povedala, že ja chcem byť. A keď si sa ocitla v tejto postave, že ja chcem byť, ja proste nepotrebujem tlačiť, nepotrebujem sa niekam dostať, ale proste chcem žiť a byť. A byť v tom byti a je to úplne bohaté. Tak keď zrazu si sa ocitla v tomto, tak tam už ten tlak nemá opodstatnenie. Lebo zrazu v tomto mieste, kde si ty bola, je to vlastne miesto, kde nič nepotrebujeme, kde není ten koláč, že zrazu je to obmedzené množstvo. V tomto stave všetko je v najlepšom poriadku a je to vlastne miesto, kde ten tlak nevie na to stiahať. A vlastne my, keď toto vieme, a to bolo veľmi pekné, tá dynamika vidieť, že jedna časť tlačí, lebo, ja neviem, není dostatok, alebo že treba viac, ale je v nás jedna časť, ktorá vie, že všetkého je dostatok. Že je nejaká časť, ktorá jednoducho netúži po viac. Lebo keď sa len obzrie okolo seba, veľmi prakticky, keď sa len obzrieme okolo seba, tak akýkoľvek problém, do ktorej by sme sa dostali, ten život nám nejak zariadi, aby sme z toho aj vystúpili. Že buď máme okolo seba priateľov, alebo ľudí, alebo zrazu nám príde nejaká pomoc. Táto naša časť vie, že sú tu zdroje, ale ten tlak, tá analýza, tá myseľ, ona stále tlačí a bude hovoriť, že ty to musíš vyriešiť, musíš na to prísť, musíš vymyslieť, ako budeš viac zarábať. A tento tlak mám pocit, že nás dosť ničí. Nás, dnešné ženy podnikateľky, ktoré idú za tým svojim poslaním, lebo to je vlastne o tom, že nikdy nebude dosť. Nikdy nie som dosť. Jednoducho vždy nájde miesto, cez ktoré do nás bude tlačiť a nájde tie presvedčenia z detstva, keď sme videli, že no my nechceme byť takýto a neviem čo, alebo že jednoducho je to obmedzené a vždy nás to bude tlačiť. A na toto pozor. Prosím? Že je to nekonečný príbeh, lebo tam potom uvidíš, že akože je to v rôznych rovinách, že ty keď ako keby nejaké to ihrisko upraceš, tak sa otvorí ďalšie. Lebo keď už budem dokonalá podnikateľka, to už tam bude všetko fungovať, tak bude niečo vo vzťahu a tak potom sa niečo stane s deťmi a ináč môže mať aj bylinkovú špirálu, kde bude 100 druhov bylín, s čím budem celú dedinu liečiť. Vieš, že podľa mňa tam akože je ako veľmi dôležité sa nestať otrokom svojej predstavy dokonalosti. Áno, a ja to často, že napríklad ja to mám konkrétne tak, že aj keď nemám nejakú finančnú ťažkosť, aj tak tento tlak vie do mňa vstúpiť a povedať, že musíš niečo viac urobiť. Že je to takto smiešné, ale inak to smiešné není, lebo to je naozaj zákerný tlak a vidím ja osobne na mojom živote, že nie je dôvod, prečo by som si toto robila, ale robím si to. A túto vec podľa mňa si môžeme osvojiť, že áno, robíme si to sami. Aj keď to v živote niekedy naozaj tak vyzerá, že sme na tom úplne zle, ale koniec koncov ten pocit, ktorý to vo mne vytvára, v nás to vytvára, je náš pocit z nášho vlastného tlaku. A toto si môžeme zobrať ako že naša zodpovednosť a vlastne s týmto si vieme niečo urobiť, že poviem si dobre, počujem ťa, ale vlastne nepodláhnem ti. Toto môže byť taká, ako keby, ja si to dávam ako takú domácu úlohu, že dobre, ja tento tlak cítim, vidím, tak vlastne si poviem, dobre, nepodláhnem, že vlastne ako keby vtedy sa ako keby z toho takto vystúpim, nechám ten tlak, dobre, vidím ťa, viem o tebe, vystúpim a tam viem tak logickejšie už potom rozmýšľať. Lebo niekedy je to naozaj, že zrazu sa v tom ocitneme. Takže veľmi to cítim, ten tlak a veľmi cítim, že ako veľmi to dokáže rozbabrať tú našu hodnotu, že však pozri sa, lebo ten tlak je logický, pozor, on používa našu logiku a vysvetlí ti z x dôvodov, že prečo si nehodnotná, prečo to nevieš, prečo, ja neviem. Prečo musíš ísť do toho tlaku a výkonu? On ti obhájí tie strachy, že ty proste musíš. Aby sme prežili.
Áno, je to logické, lenže pracuje s tou našou vnútornou časťou, ktorá naozaj má strach z prežitia. Ale to není tu a teraz. Ten strach pochádza z nejakého miesta z našej minulosti. Často, veľmi často. No, preto je fajn sa na tie veci pozrieť a aj keď sa nepozrieme, ono to postupne presne vieme, že ten život nám nejak pomôže. Buď pošle ľudí, ako ste vy, aby ste proste držali ten priestor, alebo veľmi často stačí iba byť vypočutý a videný. A myslím si, že toto je to, čo my robíme a toto by som tak prijala pre toto storočie, pre túto inkarnáciu, Bože, aby sme počúvali jeden druhého. Lebo keď je tam ten načúvateľ, tak zrazu naše časti sa cítia byť videné. A toto je podľa mňa obrovská komodita, čo my máme. Len je mi tak ľúto potom, že nie sme videní, lebo ľudia nevedia počúvať a načúvať. Tak sa obklopme ľuďmi. Vlastne to, o čom si hovorila, lebo ty si vlastne, Janiko, študovala v školu empatie a vtedy si nám zdieľala, aká je vlastne tá empatia dôležitá. A ja to presne v tom vidím, ako si hovorila v tomto rozhovore, že mala si pocit, že na to nie si sama. A toto je ten krásny, povedal by som, že možno nejaký nový model, ktorý tu vzniká, že už nie sme v tých vzťahoch, že poviem ti to, aby si mi dal radu riešenia, spasil ma. Presne. Ale veľmi mi pomáha to, že je tu so mnou niekto, kto vie, že ja si tým sama budem musieť prejsť, lebo to je môj príbeh. A on si prechádza tým svojim príbehom, ale necítime sa byť za to ľutovaní, chúďatka, že máme toho veľa. Jednoducho sa vidíme vzájomne, že všetci máme plné kapacity na to prejsť tým svojim príbehom, ale zároveň je veľmi ten príjemný pocit, že sme v tom spolu. Že každý máme ten svoj príbeh a všetci to nesieme a sme v tom spolu, nie sme v tom sami. Že sme videní. Presne tak, presne tak. Veľmi pekné. Neviem, dievčatá, ja by som ani už nemala, že čo dodať vlastne k tomu celému. Myslím, že je to veľmi krásne ukončenie na záver, že možno aj také, čo by som bola rada, aby si poslucháči odniesli, sú, že keď sú v nejakej presne situácii, či už riešia ceny, alebo akúkoľvek križovatku vo svojom podnikaní, tak presne ako Laura spomínala, je super v prvom rade zastaviť sa na chvíľku, nič nám neutečie, ono to zostane všade aj zajtra, všetky tie úlohy. Ale naozaj dopriať si trošku chvíľku, pár nádychov a položiť si naozaj tie úprimné otázky, že z akého miesta vlastne si vytváram tie ceny, kde tam cítim ten diskomfort, prečo tam cítim ten diskomfort, čo to pre mňa znamená. A keď si predstavím takú tú moju ideálnu sumu, čo pre mňa znamená, že mám tú ideálnu sumu, či je to presne tá sloboda, alebo je to nejaká tá istota, bezpečie. A naozaj zmapovať si to celé, aby sme vedeli, z akého bodu vychádzame a aby sme neurobili nejaké unáhlené kroky, nevytvárali narýchlo produkty a nezahltili sa ešte viac práve len kvôli tomu, že teraz cítime nejaký ten nedostatok. Ale naozaj, že paradoxne, keď cítime, že potrebujeme podať najväčší výkon, vtedy potrebujeme totálne spomaliť. Lebo naozaj je tam taká, by som povedala, až hmla, cez ktorú práve v tých momentoch nevidíme. A ak vás naozaj zaujala táto téma a to, ako sme o nej rozprávali a cítite, že sa táto téma vás dotýka hlbšie a nechcete sa na to pozrieť len sami a radi by ste rozobrali práve túto tému, tak určite odporúčame Aniko. My sme si tiež vyskúšali spoluprácu s ňou, obrátenie. A naozaj je to veľmi hodnotná skúsenosť, ktorá vám naozaj prinesie iný uhol pohľadu a také rozjasnenie, by som povedala. A tým, že Aniko pracuje formou counselingu, tak je to naozaj výnimočné, že nie je to taká tá klasická nejaký klasický, ja neviem, coaching, mentoring alebo nejaká klasická terapia, ale je to naozaj niečo nové pre mňa, čo som nezažila doteraz. A verím, že tak ako nám pomohla, tak pomôže aj vám, aby ste lepšie porozumeli svojim vnútorným častiam, strachom, aj potrebám a možno aj tým rozhodnutiam.
A zároveň, ak cítite, že práve vaša značka neodráža to, kým ste dnes, alebo máte v podnikaní chaos, alebo potrebujete sa možno o niečom iba poradiť, že ste na nejakej križovatke a neviete, aký má byť ten ďalší krok, tak zase sa môžete kľudne kedykoľvek spojiť práve s nami. My sa tomuto venujeme a pomáhame tvoriť osobné značky, ktoré nemajú ako základ pekný vizuál, ale tú jasnosť, pravdivosť a hlavne funkčný systém. Takže toto asi možno pozvanie k nám, ak to niekto z vás bude cítiť. A samozrejme verím, že sa ešte párkrát stretneme, možno nie v tomto našom podcaste, možno áno, a určite aj k iným témam, lebo s tebou sa veľmi rada rozprávam, Aniko. Laura, ani nehovorím, ja mám pocit, že vy ste ako také dve hrdličky, čo si hrkutajú veľakrát, že úplne to tam tak krásne prúdi. No a verím, že to boli veľmi hodnotné informácie pre každého. Ďakujeme. Ja vám chcem poďakovať, babi, a naozaj tá cesta s vami bolo pre mňa cťou a ja veľmi prajem každému, aby tým prešiel, keď ide tvoriť osobnú značku. Ďakujem Ďakujem za krásne. rozhovor.